Dobre. Aha, hello. Prosím o pozornosť. Aj ty, aj vy, aj ty. Všetci ste srdečne vítaní. Bude to nádherná udalosť, ktorú sme dostali od riaditeľa Hauptmana ako svadobný dar. Takže fixujte dátumy o mesiac o 15.00 pred obecným úradom. Si zákonite zoberiem za manželku Miu Kráľovú! Ano, a čo na to, slečna Kráľová? A čo by ona na to? Bude z nej najkrajšia pani Mišiaková. Počkaj, ale na tom si sa dohodol s Hauptmanom, ale mňa si sa zabudol opýtať, že či s tým súhlasím, nie? Možno čo? A nesúhlasíš? Veď predsa sme sa už dávno dohodli, že sa zoberieme. Dobre, ale to mala byť naša svadba, naša vysnívaná, veď. A toto sme akože zdedili po dvoch ľuďoch, ktorí sa ani nemajú radi. Miuška, vieš, aký bol riaditeľ smutný a ako sa veľmi potešil, keď som jeho ponuku prijal? A ešte ťa poteším. Celú zálohu, ktorú za svadbu zaplatili, tak to už nemusíme platiť. To už je vybavené. No počkaj, čo mi tým to chceš akože povedať, že ti viac záleží na nejakých prachoch ako na mne? Ale že... Vieš čo? Choď za ňou. Mia, čo som urobil? Prosím ťa, hovor so mnou, nemému decku ani vlastná matka nerozumie. Mám hovoriť, keď sa mi chce jačať? Tak jač. Za koľko si ma predal? Akože predal? No Hauptmanovi si ma predal, proste. On ti odpustil tú zálohu a ty hneď si zabudol na tú našu svadbu pod holým nebom, na lúke proste. Veď tak sme sa dohodli. Ja viem, ale veď to tak... Veď to malo byť krásne. To tak vôbec nie je. A ako to je? No... Podľa mňa je úplne jedno, kde tá svadba bude. Podstatné je, že ťa milujem, nie? Jak jedno? No to je... A jak ma miluješ? Toto je láska, akože, že Hauptmanovi, ktorému sa tu roky pcháš do ryti, tak proste príjmeš takúto ponuku? Tak to nezmysel, nebez toho, aby si sa so mnou poradil? Ako nezmysel? Zbláznila si sa, vieš, koľko ušetríme? Aha, tak vieš čo, ja ti to ušetrím. Ušetrím ti to úplne. Žiadna svadba nebude. Akože nebude svadba? No nebude svadba, ani Hauptman, ani ja, ani ty, ani nikto. Ale